Myslíš si, že migranti zničia Európu úplne jedného dňa? Migrácia? No je otázka, že čo v tej Európe zničia. Oni si môžu pretvoriť na seba a potom nebudú považovať za zničenú. Ale ak sa bavíme o Európe, ktorá by mala tak byť podľa nás ktorá by mala byť štvrtou veľmocou, to znamená, máme Spojené štáty, Európu, máme Čínu, máme Rusko, tak toto rozhodne hej. Pretože... A myslíš, že ešte cesta späť? No určite je cesta späť, nemusí byť vôbec revolučná, je určite cesta späť. Tak ešte, že deportácie, alebo... Tak samozrejme, tí, ktorí nie sú už absorbovaní v tej spoločnosti, teda integrovaní, tak tých jednoznačne. A vo zvyšku, ktorí sú už druhogenerační, treťogenerační, tak tam je téma, že proste musíš rešpektovať tie pravidlá, ktoré sú nastavené, aby ostala zachovaná identita daného štátu. Ak však tým štátom nevadí, že sa to nerešpektuje, no tak potom vidíme výsledok, ktorý je v Anglicku, vo Švédsku a v ďalších mnohých krajinách, kde jednoducho aké zákony, aké práva, ja niečo chcem, to je moje, ja si to zoberiem, žiadne také vaše právo neexistuje. A to nikto z nich neuznáva, preto vlastne prichádza k teroristickým trestným činom.